čau pri ďalšom videu. Dneska by som chcel ukázať takú zaujímavú vecičku z výstroje, v podstate od firmy Helikon-tex. Musím sa trošku takto vyzliec. Nebojte sa, nebudem pokračovať, nebude to ako Magic Mike. A boli by to vlastne traky od firmy Helikon-tex modelovým označeným Forester. Najlepšie traky, aké som kedy mal, a neviem, či lepšie dokážu aj vyrobiť. Vlastne oni vychádzajú z tých nejakých amerických trakov, ktoré mali tu nejaké také háčiky, a princíp toho je, ja to mám momentálne teraz na opasku, pretože nosím na opasku nôž, takže dávam si aj opasok, ale vlastne dá sa to nosiť aj, to je vlastne taký háčik. On je z umelinky, aký som si myslel, že je z paracordu. No a tu sú tie uchyty na opasok. Väčšina výrobcov, čo je taký Helikon-tex, Pentagon napríklad, vyrába už gate s tými háčikmi, ale môže si tam treba dať nejaký ten kúsok paracordu alebo niečo takto, aby si to zaistili. A výhoda oproti tým štandardným, napríklad, keď porovnám aj tie, teraz mám na sebe maskáče z československé vzor 85, a oni samozrejme sa dodávali, čiže aj môžete kúpiť za pár euro tie traky, ale tie traky vám idú túto cez hrudník, a keď máte niečo oblečené, tak vám to vadí. Nakoľko tieto idú iba okolo pleca a priamo s líniou nohy vám vlastne držia ten opasok a viac menej ťahajú tie gate v zadnej časti, čo mne vyhovuje, aj keď tieto maskáče sú so zvýšeným posedom, ale aj tak neznášam, keď nefúka, hlavne v takomto období, teraz máme tak 3 stupne na chrbát. Výhodou je tá flexibilita, že vy si to dokážete pomocou sucháčov nejako upraviť veľmi rýchlo, či už vpredu alebo vzadu. A takisto aj v týchto miestach si to dokážete doladiť. Ja mám nejaké skoro 2 metre a mám tu nejakú takú rezervu. Takže ako som už povedal, tieto traky vám dávajú možnosť pohybu vo všetkých smeroch, nejako vás neobmedzujú, a čo je hlavné, viac menej ťahajú túto časť smerom hore. Niekto, kto uznáva tie klasické traky, ktoré to ťahajú rovnomerne, tak možno tomu nebudú vyhovať, ale ja v detstve som sa nanosil tých trakov veľa, lebo som bol chudý a vysoký, a vtedy sa nevyrábali nejaké také konfekčné veľkosti, napríklad ako XL predĺžené, XL predĺžené a tak ďalej. Takže buď sa to upravovalo, alebo som nosil väčšinou traky. Takže tak ako som tie traky v detstve nenávidel, tak tieto milujem. Ešte musím podotknúť, že oni sa veľmi rýchlo vypredávajú. Väčšinou na Slovensku som videl dostupné farby, táto hnedá, to je nejaká taká coyot brown, potom čierne, a mali by sa vyrábať ešte zelené, ale tie nedostať. Konkrétne tieto sú naskladnené na e-shope Utafor, tak si ich môžete pozrieť. Ja som ich kúpoval niečo po 20 eur, sa mi zdá, teraz už stáli 25, ale za prvé prihlásenie získate nejakú tú zľavu 5%, takže môžete znižiť tú celkovú cenu tých trakov. A pozrieť si tam aj ostatné veci. Ešte chcem povedať, že okrem toho, že to má takú, také praktické výhody tieto traky, podľa mňa majú, ja už nosím dlhšie, až teraz som spravil recenziu, aj nejaké také ozdravné, lebo majú tendenciu vám vlastne tie plecia zatlačať dozadu a vyrovnávať sa. Takže možno by bolo dobré vymyslieť aj nejakú takú verziu pre deti, aby sa viacej vystierali. Potom im to môžete viacej stiahnuť a vôbec ich to neobmedzuje pri hraní alebo pri nejakej činnosti. Ja som spomínal, že mám aj tie gorkové, mám niekde aj tie československé. A tie gorkové, vlastne neviem prečo, začali rolovať to tričko. Aj tak, keď som sa zohnil, tak ho rolovali, čo tieto držia lepšie, lebo viac menej ťahajú túto bočnú a zadnú líniu hore. Takže to tričko mi tam pekne ostáva. Pocitovo je to niečo, ak ste nosili podpažné púzdro a zbraň, nejaké také pohodlné, tak dvojmo, že vás to nejako neobmedzuje a na pohľad to ani nevidí. Takže ja som si veľmi obľúbil a rozmýšľam, že si ešte objednám nejaké tie čiernej farbe. Za chvíľu ukážem nejaký ten detail.
podľa mňa najlepšie, momentálne najlepšie kšandy, traky alebo suspenders na trhu. Čo sa týka pomer cena výkon, užitková hodnota. Už teraz som si ich zaťahol viac, tak už normálne cítim, ako mi tie plecia ťaha dozadu a vyrovnáva chrbát. Takže musím povedať, že na oko to nevyzerá, ale tento prevlak na to pútko na opasok je do šírky maximálne 5 cm. Tu mám 5 cm opasok, takže niektorí ľudia, ako ja napríklad, čo radi nosia aj opasky, tak si ich povolia, aby ich netlačili a nosia na tom nôž, ale pri tom, aby im gate nepadali, použijú tieto traky. Určite ich odporúčam, neviem koľko vydržia, ale predávajú sa ako teplé rožky a Helikon-tex ich nestíha vyrábať, v podstate len vyrobí nejakú várku, nejako to distribuje do tých e-shopov a za chvíľu je to predané. Takže ešte raz musím spomenúť, že na e-shope utafor si to môžete kúpiť, objednať. Dneska som ešte pozeral, majú na sklade z tejto hnedej a potom z tej čiernej farby. Takže tu ich máme nejako v detaile. To je ten háčik, čo som vravel, prevlak na opasok. Päťcentimetrový opasok a vôjde tam akurát. Takže nám to tam pekne drží. Ale ako som už povedal, môžeme si z parakordu narobiť na všetky nohavice len takéto pútka a budeme to kvačkať rovno za to. Drží to tam dosť pevne, takže netreba sa báť. Sú v podstate elastické, ale v tých, kde sa zbiehajú, je nejaká tá kordurová časť. Takže nič zvláštne na nich není, ale to je určite za to.